Budú zapísané nové úspešné kapitoly futbalu v našom meste. Verím, že budeme mať to šťastie a Fortuna Liga sa opäť bude hrať na Štialničkách. Chcem vám všetkým popriať veľa krásnych športových zážitkov, veľa dobrej streleckej potencie našim Duklákom. A tento štadión si zaslúži ešte prekrytie. Ale aj za to všetko ďakujeme Ministerstvu obrany, Armádnemu športovému centru, primátorovi mesta, poslancom mestského zastupiteľstva a sponzorom mestského fotbalového klubu. Ďakujem Anite Fákovej a jej hosťom za slávnostný úvod. A poďme už stretnúť ju. Návrat futbalu pod Urpín a stretnutie 13. kola MFK Dukla Banská Bystrica Slovan Bratislava B. Zostavy v rýchlosti. Bčko Slovana v tradičných belasých dresoch. Bránke s jednotkou Martin Trnovský. 15. má Marek Mičák. 21. Richard Kryžan. S Peťkou hrá kapitán Ondřej Petrák. 20. má Matúš Vojtko. Domáci s 22. bránke Matúš Hruška. 5. má Martin Slaninka. 6. David Richtárech. 8. Sven Jurčišin. 10. Branislav Lupták. 11. Jakub Šúc. 17. nosí kapitán Robert Polievka. 18. najlepší strelec druhej ligy David Depetri s 9 gólov. 19. Patrik Prikryl. 21. Lukáš Migala. 28. Marian Pišoja. Oh!
vítam. Zdravím vás. Vácenus. Pre nás dobre. Oh!
pomôcť teraz dneska. Čo je porca? Ruška, 5 Martin Slaninka, 6 Dávid Richtárek, 8 Sven Jurčišin, 10 Branislav Lupták, 11 Jakub Šulc, 17 Robert Polievka, 18 nosieva Dávid Depetris, 19 Patrik Prikryl, 21 Lukáš Migala, 28 Marian Pišoja. Druhý polčas, druhý 45 minút, Banská Bystrica, Bečko Slovana.
ale pretože to bude Ďakujem.
číslo 20, Matúš Vojtko. Radu, dali sme sa s krami,
tak Slovan ťa nechal pozdravovať. Hej, hej. Že si bol super chala. Nazval dobrý. Tak a... Tam je fotka, tam je Česky fotka. Tak a fotka. Ale na kredi mi archali, prakticino, nebo sa.